Čo by si povedala na to, keby som ju na teba rovno prepísala? Kaviareň? Tvoj otec je teraz ten, o ktorého by si sa mal zaujímať najviac. Ja vlastne nechápem, prečo pri ňom nie si. Robo je podľa mňa úplne v pohode, chalan. Ja ho poznám a rozhodne v pohode nie. Ide o to, že ty s Jurajom ste sa proti nej spikli. To ti povedala? Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.